Takže ahoj rybári, ahoj rybárky, ahoj kamarádi, ahoj kolegovci rybári, ahoj všetci odberateľi. Zdravím vás, vítajte u dnešného nového videa. Dnešné nové videjko si dáme, jak som dal reklamku do toho shortu, tak si dáme jahodu NBT-čkovú versus moruši PZ-kovú. Sú to tyhle dve kuličky, takže dneska dáme takový súboj ovoce. Snáď sa nám to povede. Voda vypadá v pohode. Troška je ľahší prútok vody, ale inak by to malo byť všechno OK. Takže na pravú z vašeho pohľadu budeme dávať jahodu, na ľavou budeme dávať moruši a uvidíme, jak to celkové dopadne. Zadelal som si peletky červené ovoce, takže budeme dávať peletky do krmietek červené ovoce a uvidíme, čo chytneme. Naposledy to šlo súprove na rybacie príchute. Dneska to skúsime zmeniť na to ovoce a uvidíme, jak tento súboj ovoce dopadne vôbec. Takže tešte sa na první záber. Takže pruty máme pripravené na nahození. Asi odložím brýle tady. Takže levej prut bude, jak som říkal, moruše PZ-ková, krmítku červené ovoce. A na tom pravom prúte bude červené ovoce, jahoda NBT-čková. Takže uvidíme, jak sa nám bude dariť. Nahodené máme. Ja vám ešte predstavím tie kuličky. Asi vemu po jednej kuličke pred kameru. Skúsim vám to zazoomovať. Obidve príchute. Samozrejme príchuť jahody kúpite kdekoľvek. Ale není jahoda ako jahoda. My sme pridali do jahody NBT-čko navíc. A ešte nejaké veci navíc, čo už nebudú říkať kvôli receptúre. Ježišmaria, okuliare, brýle som nechal dolu. Takže to je dôležitá vec. Takže vám predstavím vám obidve kuličky. Máme ich obidve tiethle príchute máme na e-shope. Takže tohle je jahoda NBT-čková. Testo a zložení je klasika, sú tam pouze nejaké veci navíc oproti bežným jahodám, ktoré kúpite v akýchkoľvek krámoch. Je tam pár zrniček, to slníčko takto, no, tu sú vietve nade mnou, takže to občas stieny. Sú tam nejaké zrnička, žebky. Môžeme si okouknúť zevnitř tú kuličku, ja skúsim rozpoloviť. Takto, aby sme videli to zloženie. Takže sú tam žebkové semenka u tejto jahody. Takže asi takhle tak vypadá. Inak dipy, esencie používame, a to hodím do vody. Esencie používame do testa priamo, to znamená celá tá kulička je naesencovaná. Takže jak milé ju nahodíte do vody, tak jak sa začne tá kulička odbalovať, tak tá esencia je stále výrazná až do stredu toho bojlisu. A čo sa týka moruša vypadá asi takhle tak.
Moruša je taká naša topka. Nie je to bežná moruše, ktorú kúpite si v kráme, akomkoľvek. Tohle je moruše, ktorú sme si postavili svoj vlastný recept. A táhle kulička obsahuje popri tom klasickom teste esencia, múček a všeho, čo tam patrí, tak sme ju ešte doplnili o 7 druhů semínek. Takže je to pre toho kapra hodne atraktívna ryba. Inak ešte keď to mám teďka na jazyku, tak všechny kuličky, ktoré máme na e-shope, 20-kové, bojlise, všechny sú na rýchle chytání. Ty kuličky sme postavili na rýchle chytání, proste aby si človek šel k vode sednúť na 2-3 hodinky, aby si zachytal. Takže sa rýchlejš uvoľňujú, rýchlejšie sa odbalujú. Myslím si, že taká bežná teďka v léte v týchto horúčavách, tak tá bežná výdrž tej kuličky je tak 3 hodinky. Záleží to samozrejme na ataku rýb. Takže ešte vám rozlúpnu tuhle moruši, aby ste videli, teda, že tí semínka sú tam. Je to prakticky 30%, tá gulička obsahuje 30% semínek rôznych. Nebudú menovať akých, je to naša receptúra. Takisto táhle kulička je už na e-shope, takže môžete si zakúpiť na e-shope obidve týhle kuličky a uvidíme dneska, jak si na ne zachytáme. Jak bude dneska ovoce. Voda sa, zvýšil sa prútok vody, zvednula sa hladina vody, takže bude to asi troška ťažšie chytání. Pretože tady na Berónce, jakmile sa zvedne voda, tá ryba postojí. Ešte do toho nám fúka vítr silnej, dúfam, že to cez ten mikrofón nebude tak slyšet. No takže uvidíme. Budeme si púšťať zábery. Vždycky to budú stopovať a to videjko udeláme nejakej rozumnej dílce, a aby sme videli aj zábery. Takže zapnú to, když bude nejaký záber. Mali sme tam nejaké poskočenie na tú jahodu. A nie to zapnúť dřív. To sa tam motalo kolem. Počkáme sekundy pár, keď sa to rozjede. Na týhle obidve príchute si môžete kúpiť na našom e-shope aj v 300 gramovom balení, aj v 900 gramovém balení. Takisto máme k tomu udelané aj plovky, aj moruši, aj jahodu. Takže rybári, ktorí máme tam jízdu na levej. Ale to bol nejaký len kopanec, ostalo to stáť. Takže počkáme, jestli sa rozbiehne brzda. Rybári, ktorí radi chytajú na panáčkov, veľmi dobrá kombinácia. Proto sa snažíme delať bojlise a k ním zároveň stejné príchute plovek, opapek, aby sa dali kombinovať nástrahy na panáčka ve stejných príchutích. Väčšinu ku každej ťažkej kuličke 20-kovej máme aj verziu príchuti po papke. Samozrejme na e-shope máme väčšinu 20-kové kuličky, pretože sú to najvíc žiadané kuličky veľkostne od rybáru na rýchle chytání. Samozrejme deláme na zakázku bojlise X24 podľa želania zákazníkov. Samozrejme je to všechno o dohode, musíme ten lavej vyndať, pretože vidím na špičke, že sa to tam něco chveje. Musíme to prehodiť. Máme tam nejakú malú rybu dokonca. Jak som řekl, na tú moruši. Nebo hromadu trávy. Nie, je to opäť vietev. Takže kuličku nám strhlo, pretože to bolo v nejakých vietvách tam nahozeno. Čože ja netuším vôbec, kam to padá. Takže rybu sme stratili kvôli nejakému bordelu na dne.
Takže dáme si opäť moruši naspäť. Videli ste sami na tej kamere, že to bol pekný kopanec, ale bohužiaľ to tá ryba nenasála kvôli nejakým vietvám tam na tom dne. Takže prakticky sa nepíchla kvôli tomu bordelu. Nevadí. Záber bol asi po 10 minútach po náhoze. Dáme si tamto červené ovoce. A pošleme im to tam opäť. Ale je tam nejaký bordel na dne. Takže teďka som mal opäť problém to troška potiahnuť. Uvidíme. Je možné, že včera bola vysoká voda, hodne vysoká voda. O 40 čísel bola zvednutá. To video som chcel začať včera. Len bohužiaľ tá voda bola tak skalená a tak vysoká, že sa proste nedalo chytať. Plávalo hodne tráv, vietví. Takže je možné, že tady niečo zústalo teďka na dne. Takže možná, že budeme hodne zachytávať. Ale jak říkám, včera som roztočil to video, ale bohužiaľ som ho musel ukončiť asi po 20 minútach, to sa nedalo. Udelal som jednu rybu včera na jahodu, udelal som líňa, takže to videjko vám v takej krátkej verzii spustím. Možná, že ešte pred týmhle videem. Bude to len taková ako upútavka. Dneska by sa nám mal podariť tento lov od začiatku až po konec, tak uvidíme. Prvný kontakt bol na moruši, čím som aj predpokladal, pretože ty semienka je bomba vec pre tí kapre. Hodne im to voní, nezavrel som si tie bojlisky. Takže teďka je to všechno OK. Takže pustíme to pri nejakom zábere. Mali sme kopanec do moruši. Uvidíme, čo bude ďal. Sú to nejaké divné kopance dneska. Voda ešte hodne vysoko, hodne proud. A hodne špíny je tam naplavenej. Včera tá vysoká voda tam doplavila hodne vetví. Púšťa sa nám hodne vysoký vítr teďka. Tak dúfam, že to nebude na tom mikrofóne slyšet, na tom zvuku. Tady stromy nade mnou, ktoré sú, tak to je, sa ohýbajú. Druhá strana stromov úplne v klidu. Za mňa je otvorené prostranství, takže ten vítr sa opíra do týchto stromov. Takže počkáme na záber. Tu moruši som musel prehodiť, opäť som vyťahol vietev. A tentokrát takovú väčšiu vietev. Takže som včera doplavilo hodne špíny. Tento úsek bol vždy čistý. Ale bohužiaľ, jak bola včera zvednutá voda od skoro typu, abych si podľa toho dobrých 40 cm výš bola voda, ten tlak bol obrovský. Takže sem doplavilo hodne špíny a tady sa to zachytilo všechno. Takže uvidíme u ďalších záberov. Máme jízdu, peknú jízdu na moruši. Takže budeme mať pekne. A jeden non-stop cez brzdu. Pokúsime sa ho zastaviť.
Tak toto bude, lidičky, toto bude krásna ryba, jestli ju zdoláme. Na tú ďalku vy nebudete vidieť tú brzdu, púlka cívky je vymotaná. Ryba nám asi zajela niekam. Ryba nám podľa všeho zajela na druhú stranu do větví. To ma mrzí. Něco povolilo. Pravdepodobne sme ju dostali ven. Musím pridržať brzdu, musím ju potiahnuť na sílu. Ryba tam ešte stále je. Chceme sa ju pokúsiť dostať rýchle príč. A to sa nám asi nepovede. Pretože tady na druhej strane, si nám prejde na túhle stranu, tak sme v konci. Pretože tady je padlej strom. Pokúsim sa utiahnuť čo najvíc sem, aby nám nešla doprava, čož nám už jde. Takže pravdepodobne dojdeme o túhle rybu. Podľa všeho jeden nám do toho stromu, to ne. Bude to pekná ryba, bude to určite 60 plus. Pokúsime sa ju, teďka sa ju snažím na silu ťahnuť, pridružujem cívku na navijáku, aby neodvíjala. Ale nevypadá to dobre tohle. Lidi, tohle nevypadá dobre. Jde nám do toho stromu. Takže, jak vidíte, moruša s týma semienkama nesklamala. To sú úžasné jízdy na rýchle chytání, títo bojlise. To chcete si krátku vychádzku zarybárčiť pekne. Máme krmítko máme hodne ďaleko od návazcu, čo je dobré. Vytrhlo zarážku z krmítka, takže sa nám posunulo príč, takže ryba sa nevyklepe. Zatiaľ ju pouze táhneme proti prúdu, dúfam, že ju netáhnu ešte aj z nejakú větví. Takže tá ryba vôbec nekope, bude to pekná ryba. Teďka ešte otázka, aby sme si nezebrali tenhle druhý prúd. Pretože to krmítko je ďaleko, jede pod hladinou, takže druhý prúd si nevememe. Takže super. Akurát ma mrzí teďka to krmítko, je to krásny kapr. Bude to krásny kapr. Úžasná ryba. Ale otáči sa nám, tam sa neotáčaj, poď sem doleva, tak. Potrebujeme ho dostať na levú stranu, pretože tady po levej strane nemám žiadnu prekážku. Potrebovali by sme, aby to krmítko už padlo dolu, tak, teďka ho pridržíme, ať padne dolu. Takže zdoláme si první peknú rybu. Takže Moruše nás opäť nesklamala, bude to pravdepodobne lisák, ale začína byť agresívny tu. A zase by som ho nerád púšťal doprava. Pretože tam máme prúser. Jakmile nám vejde doprava, tak končíme. A už nám tam jde. Snažím sa otočiť na silu odtiaľ príč. Už tady jde cez rákosy. Dobre, z rákosa sme vyšli ven. Vietev nestihnul. Ešte 2 metra byl by v tej vietvi. Super, takže ho máme tu, je to krásny lisák.
a vysoký lisák, za to tá agresívna jízda. Kdyby to byl šupík, tak by to bol dílkové väčšej, ale i tak je to krásna ryba. Krásna ryba z řeky. Proste zase jede do tých rákosov. Takže ak máte možnosť vidieť sami na vlastné oči, proste tá moruše s týma semienkama funguje perfektne. Nechce sa mu ísť k nám. Ale potrápime ho troška, nadýchni sa. Takže lidičky máme v podberáku. Uvoľníme si vlasec. Máme ho v podberáku. A je to exkluzívna ryba. Je to exkluzívna ryba lidičky. Musíme vyndať vlasestečka. Musíme to tu teďka nejako požešiť, pretože vlasec máme tady cez kopšivy. Tak, budeme musieť pak skontrolovať ten vlasec. Takže prúd si dáme do vidliček. Lidičky. Takže ja musím pripraviť kameru. Pripravím kameru. Otočím mu na vaničku. Skúsim to takhle zazoomovať čo najvíc. Aby som vám ho ukázal čo najlíp. Dúfam, že to nebude rozmázlé. Skúsime to takhle. Skúsime to takhle. Lidi, je to úžasná ryba. Takže lidičky ešte jednou. Lidičky ešte jednou. To takto nádherná ryba. 79 cm. Lisec. Nádherné, vysoké, krásne postavená ryba. Takže ešte jednou to skúsime takhle. Takže lidičky, ešte jednou vám ho ukážu. Ešte jednou sa vám pokúsim ukázať. Takže 79 cm lisáčisko. Krásna, ťažká ryba. Na moruši. PZ-kovú pecka. Takže odzumujeme to, pustíme si ho do vody. Chceme to odzumovať. Teďka tu nemám brýle. Takže takto si to odzumujeme. Pustíme ho do vody.
Bereme si ho do podbieráka naspäť. Úžasne, podívajte sa na to, úžasne krásna veľká ryba. Nechcem delať žiadne dlouhé focenia a nezmysly, pretože pak tá ryba trpí. Musíme si nabrať vodu. Fuj, ale som sa zadýchal. Takže vidíte, Moruša s PZ-kom mikrofón nám funguje, chvala Bohu. Takže idem si skontrolovať návazec, hlavný vlasec, pretože som ho ťahnul cez vietvičky asi. Pak sa prihlásim. Takže pruty nahodené. Moruša vede 1-0 proti Jahode. Otočíme kameru naspäť. Vôbec netuším, jestli som sa nahral dobre s tou rybou, jestli budete dobre vidieť. No vôbec netuším. Uvidíme. Takže Jahoda. Jahoda záber. Tentokrát máme malú rybu. Tentokrát to nebude kapr. Máme asi nejakého tlouště. Takže skóre je zrovnané. 1-1. Bude to nejaký jalec. Či to bude jeseň nebo tloušť, uvidíme. Takže je to tloušť. Máme tady tlouště. Na druhý prut sme mali taký bouchanec. Jak vidíte, je tam tráv, je tam hromada bordelu v tej vode. Samé vietvičky a nezmysly. Takže lidičky, je to jeseň. Je to takovéhle malé jeseň. Opäť na výraze rozepnul som ešte pásek. I kráso. Ručník mám hore vedľa kamery. Padnú mi kalhoty. Niečo sa mi stalo s páskem zase. To si deláte. Prdel se mňa už. Takže lidi, musím to pustiť do vody. Takže 1-1 na ryby. Odmerák si dáme tam, kde má byť. Prudci opreme zatím tady o vaničku. Takže lidičky, pásek opravený, samozrejme pásek Made in China, tak sa není čo diviť, troška človek napne svaly brušné a pásek sa odepnul, takové zapínanie, katastrofa, no ale OK, odstranil som to. Takže po prvej polhodinke máme stav 1-1, pekná ryba, taký ten jalec je sem poteší. Sú to pekné ryby a u mňa sa počíta každá ryba. Ať je to 15 cm nebo půl metrová, to je jedno.
želáme testy, ukazujeme ľuďom, že na tú kuličku vieme aj malá ryba, aj veľká ryba. Proste takto funguje. Nevyberete si, že budete chytať pouze veľké kapre. Len v niektorých videách je tak udelané, aby sa chytali len veľké kapre. My vám dávame realitu, jak tí kuličky jezdia proste. Takže ďalší záber si pak spustíme. Máme tam poskakovanie na tú jahodu. NBTčkovú. A kde som to zapnul, si sa to rozjede do jízdy. Aby ste videli, jak sa to rozjede, ale pravdepodobne ne. Možno, že to bolo hovlasec. Lidičky, pustil sa nám obrovský vítr tady, neviem, ak bude ten mikrofón slyšet, ale ja vám otočím kameru, aby ste videli, to je katastrofa. Ešte máme aj záber pri tom. Púka mi do zád. Tady oproti to není vidieť ani na tej hladine moc, pretože púka od zádu z lúky. Tak dúfam, že pak ten zvuk bude aspoň jak tak slyšiteľný. Takže dovna nás mraky, snáď nás ten dáž obejde. Dáme si teďka takovou malú sváču, 5-minútovku. Dáme si testovinky, kura na paprice, už to mám zalité. Takže troška si zobneme zakal, bude záber nejaký. Zajímavé, že rozjel to cez cívku, háček ostrej. Takže dáme si moruši. Háček ostrej. Tá ryba tam je v pohybe, je to vidieť. Hodne nárazu do vlasu. Podľa mňa tam dravce naháňají. Ty krása, ten vítr to je. No preboha, dneska zmokneme určite. Tak tento bude dážď. Tento bude dážď, ten nás nemine. Lidičky. Takže nahodíme. Budu muset dotaskovať veci, ktoré nechci, aby zmokli. Nahodíme si to a uvidíme. A uvidíme, takže si to pozavírame tohleto. Musíme pozavírať tie dozičky, nech nám to nezmokne. Dozičky môžu zostať aj tady. Si myslím. Peletky si zavrieme. Peletky si zavrieme, jestli by nás chytnul ten dáž, ale budú musieť dať asi ten dažník. Čož sa mi nechce do toho vetra, pretože nám ho utrhne a je to tráva nejaká, to, že tá hladina sa nám zvedla opäť sa nám to zvedlo ešte výš, to výtrh, tá búška nás obchází, ale tentokrát nás asi neobejde, jak to vidím. Takže pouze takové je možné, pretože ten tlak vody je teďka vyšší než normálne, tak môžu tam plávať trávy a v tom prúde, ak sa to zachytne, uvidíme, když bude normálny záber, pustíme. Takže mali sme aj na moruši teďka bouchnutí, ale ostalo to opäť stáť. Netuším, jestli sú tam takové prejezdy tej ryby.
lebo nám to pri tom netáhnú trávy. Vôbec netuším. Že na ryby je to takové slabé po poťahovaní, ale vítr je tu katastrofa. To je neskutočné. Na tú jahodu sú nejaké poskakovania, ale nevypadá to, že by to byla tráva. Spíš a tak malé ryby obžírajú ty kuličky, odcucávajú to. Si prizvednú ty zadné nožičky, zadné vidličky, pretože ten vítr s tým vlascem pofukuje a ide čo najvíc vlascu ve vode. Děláme si to takhle. Takhle by som mohol pustiť ešte níž. Drží nám ho tam asi to listí. Dobrý, takhle si to necháme, pretože ten vítr ťahne do toho vlascu. Ať máme čo najmenej vlascu venku z vody. Máme tam nejaké poťahovanie na moruši, asi padáka. Ja vôbec netuším, ktorá. Na moruši máme rybu, ale tá nám spravila prejezd. Cez túto druhou, za to nám upadnul policajt. Takže si to prehodíme. Dal som si akurát variť vodu na kafé. Takže máme tu prvního slizovňa. Takže opäť tady máme moruša získava náskok 2-1. Musím si povoliť. Musíme si... To brýle mi furt padají. Že ma to štve. Takže máme záber aj na druhou. Takže teďka sa budem snažiť túto rybu povolíme. Tuto musíme odepnúť. Takže si musíme zdolať túhle druhou, dám ich obidve do podbieráku. Takže je to 2-2 zrovnané. Takže tohle to je, už teďka to uděláme takhle rychle, takže já ho povolím na brzdě, tuhle tu rybu necháme na brzdě, takhle, ukážeme si tuhle rybu, musíme vzít utierku, protože je to pán Slizúň, je to pán Kane, tuhle si necháme, ať nám tady jezdí. Takže liničky zmeráme ho podbieráku rýchle. Takže cén tak 60 cénisko.
Pustíme ho. Pustíme ho a vyndáme si toho hotlov. No, takže si nevyndáme, bohužel, ale byl to jalec. Byl to jalec, čo sme stratili rybu. Takže túhle rybu rátať nebudeme, pretože sme ju stratili. Takže 2-1 vedem moruše. To stopnúť zbytočne. Nemáme dlouhé video. Takže lidičky, ak ste videli 2 zábery po sobě, ten jalec nám padnul, čož nás vůbec netrápí, takže je to 2-1 pre moruši. Vítr katastrofálnej, točí to mraky, takže netuším vůbec, jak toto dopadne, kdy to ukončím. Zatím máme za sebou na tohto telefónu hodinu aj 50 minút chytáňa. Zatím máme 3 zdolané ryby, takže uvidíme. Zalil som si kafé, čo už nesmí chybieť na rybách, ešte som si zalil takovou presnídavku si dám. Bramborovou kaši se slaninou. Mám to zalité, počkám 5 minút. Já to nechávám vždycky být aj 15 minút, protože pak je to horké jak kráva. No, takže si potom pustíme pri záběru. Takže zase záběr. Na moruši. Takže moruša vede 3-1 voči jahode. Je to malá ryba, hodne to kope. Takže podľa všetkého to bude opäť jalec. A uvidíme. Uvidíme. Takže nakoniec nie. Takže nakoniec je to opäť sejn. O nieco menšej, než bol predošlej. Takže cejník. Cejník o niečo menšej. Je zajímavé, že vždy tu kouli urazej. Musíme to troška došponovať. A zase som celý od toho silvízu. Takže tento je o hodne menšej. To je 50-tník. Takový 50-tníček. Ježišmaria. Takový 50-tníček, na tamto druhu sme mali nejaký drganec. Takže 3-1 pre moruši. Takže lidičky 3-1 pre moruši a dávam si bramborovou kaši se slaninou. Nechte ma najísť, prosím vás, ryby. Je to taková pochutnávka, ako človek sa z toho troška nají, ale zase to není nič exkluzívneho. Ale ako na rybách a hlavne v tých horúčavách, že nemusíte nosiť čerstvé potraviny. Človek sa z toho troška nají. Tak vám to pustím pri zábere. Takže lidičky, máme odchytané 2,5 hodiny. Dáme tomu ešte posledných 15 minút. Som si pomýval vaničku. Takže posledných 15 minút a zatím tam moruše vedia 3-1.
a uvidíme ešte, jestli docílime nejaký záber do konce. Máme záber na jahodu, ale postálo to. Jenom ho povyťahlo. Už sa nic nedeje. Máme tam nejaké popoťahovanie na jahodu. Tesne pred ukončením. Ale som plánoval, že už to budú pobaliť. Takže posledná 5 minútovka nám začína a uvidíme. Takže lidičky, budeme ukončovať tento lov. Túto rybačku. Ešte tam máme stále nejaký pokus na tú jahodu. Ale snahy sú márne. Takže lidičky, ukončíme tohleto videjko. Mali sme moruši versus jahodu. Stav je takový, že moruše vyhrala 3-1 proti jahode. Chytli sme pekné 4 ryby. Očakával som od toho trošku víc, ale samozrejme 4 ryby sú pekné. Za necelé 3 hodiny prakticky sme chytali 2 hodiny aj 50 minút. Takže týmto by som to ukončil, to videjko. A zároveň sa teším na to nové videjko, ktoré budeme natáčať. A dúfam, že sa vám tohleto videjko líbilo, že dáte zase nejaké odbery, nejaké lajky. A příště si ukážeme takovej súboj našich titánov. Tak sa tešte na uputávku, ktorý udeláme do šortu a natočíme si pak video. Tak sa mějte hezky, ahojte.